Vítame vás v mene Regionálneho edukačno-sociálneho centra. Regionálne edukačno-sociálne centrum sa už 16. rok venuje výchove a vzdelávaniu detí a mladých ľudí s autizmom. Okrem toho poskytuje aj komplexnú starostlivosť deťom s mentálnym a viacnásobným postihnutím. Sídlime v budove na ulici Pod kopcom 75 v Nových Zámkoch. Naším cieľom nie je len starostlivosť o ľudí s handicapom, ale aj ich začlenenie do spoločnosti ako plnohodnotných ľudí. Dnešný večer sme sa tu na námestí stretli, pretože v roku 2007 Organizácia Spojených národov OSN vyhlásila 2. apríl za Svetový deň povedomia o autizme. A keďže chceme byť o krok vpred, tak sme začali už trošku skôr, sme tu už 1. apríla a to aj v tomto bláznivom počasí a šírime vlastne povedomie o autizme. Čo je to ten autizmus? Deti s autizmom majú ťažkosti so zaradením sa medzi rovesníkov, majú neobvyklé prejavy v správaní a takisto ťažkosti s komunikáciou s ostatnými ľuďmi. Výskyt je v súčasnosti veľmi vysoký. V USA má autizmus 1 zo 68 detí. Ľudia s autizmom sú trošičku iní, majú odlišný pohľad na svet, vnímajú veci, ktoré my mnohokrát už nevnímame, kvôli nášmu uponáhlanému každodennému životu, alebo si ich jednoducho nevšímame. A práve vďaka tomu je ich svet čarovný a krásny. A je len na nás, či spoznáme a príjmeme aj my tento svet ľudí s autizmom. Z iniciatívy jednej z najvýznamnejších svetových organizácií venujúcich sa autizmu, Autism Speaks, sa celosvetovo organizuje každoročne kampaň Rozsvieť modrú, alebo Rozsvieťme to na modro. A to je jeden z dôvodov, prečo práve dneska máme na sebe tieto trička modrej farby. Obliekame si ich na znak prijatia ľudí s autizmom do bežného každodenného života. Okrem toho tu môžeme vidieť aj balóny, ktoré sú pozavesované na lavičkách. Budeme ich rozdávať po krátkom tanci, ktorý máme pripravený a pri rozsvietení Mestského úradu ich spoločne pustíme do sveta. Mestský úrad by sa mal rozsvietiť na modro. Za trička a balóny, technickú pomoc a medializáciu srdečne ďakujeme pánovi Hegerovi a Mediachainu. Mnohé budovy sú taktiež rozsvietené na modro na celom svete a u nás v Nových Zámkoch budú vysvietené 2 významné budovy, ktorým srdečne ďakujeme, že nás podporili. Bude to Osram, 1. a 2. apríla bude svietiť na modro a okrem toho Mestský úrad, čoho budeme o malú chvíľu svedkami, ako som spomínala, a zároveň mi dovolte privítať zástupcov mesta a pána viceprimátora Lukáša Štefánika, ktorému teraz odovzdávam slovo. Dobrý večer. Prajem, aj keď trošku zimený, ufúkaný počasie sa nám nepodarilo vybaviť až tak, jak sme si hovorili. Milí priatelia, som rád, že aj mesto Nové Zámky sa mohlo pripojiť ku kampani Rozsvieť modrú. Ako už bolo povedané, 2. apríl bol rezolúciou OSN vyhlásený za celosvetový deň povedomia o autizme. A práve tu teraz by som chcel poďakovať, oceniť a uznať všetkých, hlavne rodičov, asistentov, pedagogických pracovníkov, jednoducho všetkých, ktorí pomáhajú ľuďom s touto diagnózou. Takisto by som chcel poďakovať, oceniť špeciálnu súkromnú školu, ktorá zorganizovala toto milé podujatie a aj týmto spôsobom sa snaží podporiť ľudí, ktorí trpia touto poruchou. Milí priatelia, takto v krátkosti ešte raz ďakujem, že ste sem prišli a že takýmto spôsobom môžeme spolu podporiť 2. apríl, celosvetový deň povedomia o autizme. Ďakujem. Ďakujeme pekne. A aby sme sa trošičku rozcvičili, aby sme sa rozhýbali v tento studený deň, tak tu máme pre vás pripravený jednoduchý tanček. Tento tanec s nami nacvičila pani učiteľka z Katolíckej spojenej školy Andrejka Urbánová. Touto cestou ďakujeme pani riaditeľke Katolíckej spojenej školy Kataríne Hozlárovej, že podporili túto udalosť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, zatriskaj, zadúfaj, otočka. Výmena, zatískajme sa, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, raz, dva, tri, štyri, zadúfaj, otočíme. Výmena, ideme,
aj sa výmena. Takže myslím, že je tá chvíľa, tak vypúšťame tie balóny, všetci naraz pustíme balóny. Druhý apríl, Svetový deň povedomia o autizme sa blíži, začíname z roku skôr. Púšťame modré balóny v rámci kampane Rozsvieť modrú. Svetový deň povedomia o